Na mape by ste toto miesto sotva našli. Pustá Arktída, ľad, vietor, ticho a zrazu pohyb. Lode, lietadlá, kontajnery, vojenský personál. Satelity to zachytili. Niečo sa chystá. Na súostroví Nová Zem, v tajnej základni Pankovo, Rusko pripravuje test zbrane, akú nikto iný nemá. Zbrane, ktorá môže letieť celé dni, ktorej útoku sa nedá brániť a ktorá dostala hrozivú prezývku lietajúci Černobyl. Čo je zač? Prečo je taká nebezpečná? A čo o nej hovoril Vladimír Putin? Odpovede vás možno prekvapia, ale všetko postupne. Najprv musíme pochopiť, kde sa táto zbraň rodí. Víta vás kanál Za hranicami, tam, kde odhaľujeme skryté súvislosti, mocenské hry a konflikty, ktoré formujú náš svet. Tajná základňa Pankovo a jej význam. Nenájdete ho v turistickom sprievodcovi. Pankovo je arktický vojenský komplex na súostroví Nová Zem. Mieste, kde Sovietsky zväz kedysi odpálil najsilnejšiu bombu v dejinách, Cár bombu. Tá explózia otriasla zemou aj svetovou politikou. Dnes tu už však nečakajte staré sovietské hangáre. Pankovo má modernizovanú dráhu pre špeciálne lietadlá, prístav pre zásobovacie lode a sofistikovanú raketovú rampu s pohyblivým krytom. Ten sa dokáže zavrieť tak, že pod sebou ukrie aj celý odpaľovací systém. Toto miesto je dokonalé pre testy, ktoré by inde boli príliš nebezpečné. Izolované od zvyšku Ruska. Prístup kontrolovaný. Civilisti žiadny. Ak sa niečo pokazí, šanca, že sa o tom svet dozvie okamžite, je minimálna. A teraz satelitné snímky ukazujú nezvyčajný ruch. Lode kotvia dlhšie než zvyčajne. Na pobreží pribudli hromady kontajnerov. Kryt raketovej rampy sa posúva sem a tam. V hangároch parkujú lietadlá so špeciálnymi radarovými kupolami. Tie isté, ktoré sa používajú na zber dát z jadrových skúšok. A zlovesne znie pokyn, ktorý dostali ruskí námorníci. Tejto oblasti sa majú vyhýbať. Všetko tak nasvedčuje tomu, že sa blíži veľký test. Nie test obyčajnej zbrane, ale niečoho, čo má potenciál zmeniť pravidlá hry. A práve to si povieme v ďalšej kapitole. Čo je Burevestnik a prečo je jedinečný. Oficiálne ruské označenie tejto strely je 9M730 v terminológii NATO, známy ako SSC-X-9 Skyfall. Znie to ako názov z akčného filmu, ale realita je ešte nebezpečnejšia. Ide o experimentálnu riadenú strelu s jadrovým pohonom. Nie jadrovou hlavicou, to by nebolo nič nové, ale jadrovým motorom. V jej útrobách je malý reaktor, ktorý dokáže vyrábať obrovské množstvo tepla, a to sa využíva na pohon ramjetového alebo turbojetového motora. Žiadne nádrže plné kerosínu, žiadne obmedzenia do letu. Teoreticky môže letieť celé dni alebo dokonca týždne, kým nedostane príkaz zasiahnuť cieľ. Bojovú nálož môže niesť jadrovú aj konvenčnú. No v strategickom uvažovaní sa počíta najmä s jadrovou hlavicou, ktorá by z nej urobila skutočnú zbraň globálneho dosahu. A to nie je všetko. Burevestník je navrhnutý na lety v malej výške, len pár desiatok metrov nad zemou či morom. To znamená, že sa dokáže skryť za terénom a unikať radarom. V spojení s prakticky neobmedzeným doletom to otvára desivé scenáre. Raketa môže štartovať z Ruska, obísť celú planétu, priletieť zo smeru, kde ju nikto nečaká a udrieť presne tam, kde je protivník najslabší. Prečo je to také jedinečné? Pretože dnes neexistuje iná takáto zbraň v aktívnom vývoji. Žiadna iná armáda sa nepokúša o jadrový pohon riadenej strely. Je to technologicky extrémne náročné, drahé a hlavne nesmierne riskantné. Počas letu totiž môže reaktor uvoľňovať radioaktívne častice. Znamená to, že samotný prelet takejto rakety môže zanechať stopu radiácie nad krajinami, ktoré ani nie sú cieľom útoku. A práve tu prichádza Putinova verzia príbehu. Keď v roku 2018 prvýkrát predstavil Burevestník, označil ho za nízko lietajúcu, radarom neviditeľnú strelu s prakticky neobmedzeným doletom, ktorá nemá na svete obdobu a nie je možné ju zachytiť súčasnými ani budúcimi obrannými systémami. Dodal, že táto zbraň dáva Rusku istotu, že dokáže prekonať akúkoľvek obranu a garantovať odvetný úder. V roku 2023 pritvrdil, vyhlásil, že úspešný test už prebehol, vývoj sa blíži ku koncu a Burevestník sa čoskoro dostane do výzbroje. V jeho slovách zaznelo aj to, že nikto na svete nič také nemá, ani sa k tomu nepribližuje. Podľa mnohých západných analytikov je to však aj politický nástroj, symbol technologickej výnimočnosti, ktorým sa Moskva snaží zastrašiť Západ a posilniť svoju vyjednávaciu pozíciu. Či už ide o reálnu zmenu rovnováhy síl, alebo len o drahú a nebezpečnú propagandu, jedno je isté. Nič podobné dnes nikto iný nemá. V čom spočíva hrozba? Burevestník nie je len ďalšia raketa v ruskom arzenáli.
Je to koncept, ktorý spája dve najdesivejšie slová modernej vojny. Jadrový a neobmedzený. Prvá hrozba je technická. Jadrový pohon znamená, že samotný let rakety môže uvoľňovať radioaktívne častice. Ak by došlo k havárii počas štartu alebo letu, mohlo by dôjsť k rozsiahlej kontaminácii. Nielen v oblasti cieľa, ale aj v krajinách, nad ktorými raketa prelietala. Takýto scenár nie je len teoretický. V roku 2019 sa počas testu na poligóne Njonoxa odohrala explózia, ktorá zabila 5 špičkových vedcov. Ruské úrady síce hovorili o izotopovom zdroji, no západné spravodajské služby boli presvedčené, že išlo práve o burevestník. Druhá hrozba je vojenská. Vďaka malému reaktoru môže burevestník letieť tak dlho, ako je potrebné. Dokáže obísť akúkoľvek protivzdušnú obranu, zaútočiť zo smeru, ktorý je úplne nechránený a udrieť v okamihu, keď to protivník najmenej čaká. To narúša samotný princíp strategickej stability. Krajiny už nebudú mať istotu, že včas zistia hrozbu a stihnú reagovať. Tretia hrozba je politická. Putin prezentuje burevestník ako zbraň, ktorá ruší výhody amerických protiraketových systémov. V jeho slovách je to odpoveď na pokusy USA získať jednostrannú vojenskú prevahu. Ak by sa raketa ukázala ako spoľahlivá, mohla by podnietiť preteky v zbrojení v oblasti, ktorá bola 10 ročia považovaná za príliš riskantnú. Lebo ak ju získa jedna mocnosť, budú ju musieť mať aj ostatné. A nakoniec je tu hrozba psychologická. Samotná predstava lietajúceho Černobylu, zbrane, ktorá môže potichu obletieť svet a nečakane udrieť, je perfektným nástrojom zastrašovania. Nemusí ani často lietať, aby vyvolávala strach. Stačí, aby sa o nej hovorilo. Ešte nekončíme. Ak sa ti toto video páči, vychvál ho, pomôžeš mu tak dostať sa k ďalším ľuďom a ak chceš podporiť moju tvorbu, môžeš tak urobiť malým príspevkom cez vďaku. Ďakujem, ideme ďalej. Ako vývoj rakety prebiehal doteraz. Prvé zmienky o burevestníku sa objavili v spravodajských analýzach okolo roku 2016. Vtedy ešte nebolo jasné, či ide o reálny projekt alebo len o koncept na papieri. Až do marca 2018, keď ho Vladimír Putin predstavil svetu v prejave k federálnemu zhromaždeniu. S dramatickými animáciami na veľkej obrazovke vyhlásil, že Rusko vyvíja nízko lietajúcu jadrovo poháňanú riadenú strelu s prakticky neobmedzeným doletom, ktorú nie je možné zachytiť žiadnym existujúcim ani budúcim obranným systémom. Vývoj pokračoval v utajení, ale satelitné snímky a úniky informácií odhalili sériu testov, pri ktorých bola raketa odpaľovaná z pozemných rámp. Podľa západných analytikov ich bolo minimálne 13. Väčšina skončila neúspechom. Rakety spadli krátko po štarte alebo nedosiahli plánovaný letový profil. Len 2 testy sa dajú označiť za čiastočne úspešné, keď raketa preletela dlhšiu vzdialenosť, no aj tak nedosiahla plný potenciál. Najvážnejší incident prišiel 8. augusta 2019. Na testovacom poligóne Njonoxa pri Bielom mori došlo k výbuchu počas manipulácie s experimentálnym pohonným systémom. 5 špičkových vedcov zo štátnej jadrovej agentúry Rosatom zahynulo a v oblasti bol zaznamenaný krátkodobý nárast radiácie. Oficiálna verzia hovorila o izotopovom zdroji pre raketu, ale väčšina vojenských expertov nemala pochyb, že išlo práve o burevestník. Po havárii sa testy dočasne zastavili. Infraštruktúra na viacerých poligónoch, vrátane Pankova na Novej Zemi, sa modernizovala. Objavili sa nové prístavné zariadenia, hangáre a posilnila sa ochrana pred satelitným dohľadom. V roku 2023 prišiel Putin opäť s odkazom, že raketa bola úspešne testovaná a vývoj sa blíži ku koncu. Tento rok, 2025, satelitné snímky ukázali výrazný ruch v Pankove. Lode, lietadlá so špeciálnymi radarovými kupolami, pohyb kontajnerov a odhalenie raketovej rampy. Všetko nasvedčuje tomu, že ďalší test je otázkou dní. Ako je na tom zvyšok sveta? Jadrovo poháňané rakety v iných krajinách. Burevestník je v tomto smere absolútny unikát. Dnes neexistuje žiadna iná armáda, ktorá by mala v aktívnom vývoji jadrovo poháňanú riadenú strelu. Rusko je v tom úplne samo, a to z dobrého dôvodu. Spojené štáty sa o podobnú zbraň pokúšali už v 50. a 60. rokoch. Projekt nesol názov SLAM, Supersonic Low Altitude Missile, a jeho jadrový motor vyvíjali v rámci programu Projekt Pluto. Cieľ bol ambiciózny. Nadzvuková strela s prakticky neobmedzeným doletom, schopná lietať nízko nad zemou a cestou vypúšťať termonukleárne hlavice. Technologicky fascinujúce, ale extrémne nebezpečné. Jadrový ramjet by pri lete neustále uvoľňoval radioaktívny spad, zanechávajúc za sebou jadrovú stopu. V
V roku 1964 projekt zrušili nielen pre rizika, ale aj preto, že medzikontinentálne balistické rakety sa ukázali ako praktickejšie. Sovietsky zväz tiež experimentoval s jadrovým pohonom pre strely aj lietadlá. Väčšina týchto projektov však nikdy neprešla do plnej testovacej fázy. Aj tu zvíťazil zdravý rozum nad myšlienkou lietajúceho reaktora, ktorý by mohol spadnúť kdekoľvek. Dnes sa iné štáty, USA, Čína, Francúzsko, Veľká Británia, držia klasických konvenčných pohonov. Ich jadrové reaktory poháňajú ponorky a lietadlové lode, nie strely. Aj krajiny, ktoré majú reputáciu technologických priekopníkov v zbrojení, sa tomuto konceptu vyhýbajú. A práve to robí Burevestník tak výnimočným, aj znepokojivým. Rusko vstúpilo do oblasti, kde už pred 10 ročiami iní povedali nie. A robí to v čase, keď svet čelí novým konfliktom, rastúcemu napätiu a zbrojným pretekom. Záver, otvorené otázky a čo môže znamenať úspešný test. Ak sa Burevestníku podarí úspešný let, nebude to len technický triumf pre ruských inžinierov. Bude to aj politický odkaz, signál, že Moskva dokáže vyvinúť zbraň, ktorá nepozná hranice ani časové obmedzenia. Pre Putina by to bolo potvrdenie jeho slov, že Rusko má technológiu, akú nikto iný nemá. Ale úspech by mohol mať aj temnú stránku. Mohol by podnietiť nové preteky v zbrojení, tentoraz v oblasti, ktorú svet doteraz považoval za príliš riskantnú. Mohol by presvedčiť iné krajiny, že jadrový pohon pre strely stojí za to skúšať, aj za cenu možných havárií a radiácie. A tu prichádza kľúčová otázka. Potrebujeme vôbec takúto zbraň? Z technického pohľadu je fascinujúca, z vojenského nepredvídateľná. Ale z pohľadu bezpečnosti planéty je to lietajúci reaktor, ktorý môže v prípade poruchy spadnúť kdekoľvek na svete. Dnešné satelitné snímky ukazujú, že test sa môže uskutočniť už o niekoľko dní. A my všetci si budeme musieť položiť otázku. Sme pripravení na éru, v ktorej nad našimi hlavami lietajú jadrové reaktory, pripravené udrieť kedykoľvek? Ak sa ti video páčilo, budem vďačný za like a určite daj odber, nech ti neujdu ďalšie, na ktorých práve pracujem. Moju tvorbu môžeš podporiť cez vďaku a ak chceš dostať video k ďalším ľuďom, klikni na vychválenie. Vážim si to.